Ahojte! Dnes sa pozrieme na MetaPower Research, špeciálny doplnok od doTERRA, ktorý kombinuje minerály, elektrolyty a rastlinné extrakty tak, aby podporil hydratáciu na bunkovej úrovni. Povedzme si, prečo je také dôležité a ako to funguje, aké príchute sú k dispozícii, kto a ako by ho mal užívať. MetaPower Research je výživový doplnok v podobe tekutých sáčkov, je to koncentrát elektrolytov a minerálov, ktorý sa rozpúšťa vo vode. Obsahuje viac než 74 minerálov, 3 formy horčíka, dráslík, sodík, chlorid a rastlinné výťažky ako ženšen a antioxidant z baobabu. Minerály sú získané z červených rias, ktoré rastú pri Islande a Írsku, čo poskytuje telu veľmi prirodzený zdroj stopových prvkov. A dôležitá informácia, sú k dispozícii 2 chute, takže môžete si vybrať podľa nálady. Je to citrusová príchuť, svieža kombinácia citrónu, grapefruitu, pomaranča a mäty a divoká jahoda, ktorá je moja obľúbená, jemne sladká, ovocná a chutí aj tým, ktorí nemajú radi elektrolytové nápoje. Ako v tele pôsobí? Hydratuje bunky. Elektrolyty Recharge pomáhajú aktívne presúvať vodu priamo do buniek, čo znamená lepšiu bunkovú hydratáciu, viac energie a lepšiu regeneráciu. Minerály z červených rias, tento komplex je prírodný, biologicky dostupný a telo si tieto minerály dokáže veľmi dobre osvojiť, čo prispieva k optimálnej funkcii buniek. 3 formy horčíka podporujú svalovú regeneráciu, nervovú sústavu, metabolizmus a zdravé kosti. Minerály ako draslík pomáha regulovať krvný tlak a fungovanie svalov. Sodík a chlorid sú dôležité pre rovnováhu tekutín a trávenie. Výťažok z baobabu slúži ako antioxidant a ženšen pomáha podporiť energiu a odolnosť voči stresu. MetaPower Recharge je ideálny pre ľudí, ktorí chcú posilniť hydratáciu a vyhnúť sa bežným sladeným nápojom. Pre tých, ktorí chcú aktívne cvičiť alebo športujú, ktorí pociťujú únavu alebo dehydratáciu, pre tých, čo sa zotavujú po fyzickej námahe, po saunovaní, po dlhšom dni a rovnako je to veľká povinnosť pre ženy a mužov plus 40 rokov, pretože už potrebujú podporiť metabolizmus minerálov v tele. Použitie je veľmi jednoduché. Pretrepte sáčok, vrch odstrihnite a dajte do pohárika. Zalejte pol litrom vody. Neberte to ako jediný zdroj vody, ide o podporu hydratácie. MetaPower Research je taký vstupný doplnok, ktorý vám umožní napojiť sa na prirodzené minerály a podporiť energiu. Hydratáciu bez cukrov a umelých látok. Skúste jednu dávku denne 1 mesiac, sledujte, ako sa zlepší vaša vitalita a pohoda. Ďakujem, že ste pozerali a nech sa vám darí zostať hydratovaný a silný. Na zdravíčko! Krásny deň, ahoj!